Tento prístroj je úplný základ akéhokoľvek očného vyšetrenia. Je to ľudovo povedané tzv. AKR-ko. Keby sme to mali povedať kompletne, tak je to autorefraktokeratopachytonometer. To znamená, meria 4 veci naraz. Výhoda je tá, že si pacient nemusí presadať. Tento konkrétne od firmy Nidec. Tak základnou funkciou tohto prístroja je meriať dioptriu, zakrivenie nejakej základnej časti rohovky, meria vnútroočný tlak, ktorý je príčinou väčšiny ochorení súvisiacich so sietnicou, a meria nám takisto hrúbku rohovky. Toto je perimeter prístroj, ktorý meriame zorné pole, teda rozsah toho, čo vidíte pri pohľade dopredu bez pohybu očí. Je kľúčový pri odhaľovaní glaukómu, poškodenia zrakového nervu alebo napríklad aj pri neurologických ochoreniach. Často sa používa rovnako pri vyšetrení zorného poľa pre vodičov z povolania a takéto potvrdenie budete potrebovať určite pri vybavení vodičského preukazu. A na budúce si ukážeme, aké prístroje používame u nás na operačnej sále.